doteraz tu mali také dievčatá, ktoré len sa s nimi buď hádali, alebo boli nejaké zamračené a nedávali takú pozitívnu energiu zo seba. Takže si myslím, že sú chalani radi, že trošku babi, my ako babi sme sem prišli a rozprúdili, pretože novú takú pozitívnu energiu sme sem doniesli a trošku nám aj tak naznačili, že sme ich aj spojili, lebo boli dosť ako rozhádaní. S takýmito ľuďmi sa vôbec nebavím a ja neviem rešpektovať takýchto ľudí. V živote som to nerobila a v živote to ani robiť nebudem proste. A ani nebudem tu hrať, že pritom je úplne nesympatický ten človek, takže ja s ním radšej poviem to, čo potrebujem, nejakú základnú vec a to je celé, čo ja si s ním poviem. Ja sa v živote s takýmto ľuďmi ani vonku nebavím. Som sa naskôr teraz díval na Danielu. No. Stále nás čekovala, som mal pocit. Aj teraz sme vošli dnu, tak iba pozerala. Neviem, tiež tam niečo bude podľa mňa. Mne to je jedno, Ježiša, keď má nejaký problém, tak mi príde za mnou a povie mi, že počúvaj ma, nechod s tým Mišom tam, že sa mi ľubí, alebo čo, tak mi to povie pre Boha. Ja nebudem tu, ja beriem všetkých ako kamarátov a nebudem si tu teraz kvôli nejakému dievčaťu sa tu s niekým nebaviť. Lebo ona sem prišla a jej sa tu niekto zalúbil. Pre Boha. Dobré ráno. Kde sme? Aj. Ty kokos, ale toto je moc. Oj. Normálne, ja som v reálnom živote takýchto ľudí nestretla. Keď potrebujem sa vyrozprávať, tak buď Michal, alebo Maťo, alebo hocikto, ale mám takých ľudí, ktorí viem, že tam nerobia také veci, aké by nemali robiť.